Takže čaute ľudia, s vami je Pixík a ja vás vítam u nového videjka. V dnešnom videjku si zahráme Assassin's Creed Mirage. Toto je druhý part, pretože minulé video malo veľký úspech, malo 60 zvládnutí a 6 lajkov a to je na moje pomery pomerne dobré. Takže som sa rozhodol, že spravím ďalší part. Od tohoto videa starého ubehol už týždeň, takže ideme na to. Takže dáme a páni, máme tu nejakých typkov, pepegáčov, dáme im bomby, kúkaj aké bomby, no nebudú vedieť, jak sa volajú, proste one pump dostanú. Ide sem potka, nemá šancu. Krásne ma nevidí, že mu dám normálnu bombu. Tak ho hodím na zem a dáme mu jednotku. Tak fajná jednotka. No, tam sú traja typci napravo, takže musíme ich obejsť, neviem ale ako. Ďalší typek dostane one pump, klasický fajn od delovice. No, máme ísť tu na tento checkpoint, ani neviem na čo, sú nejaké dvere asi, máš ukradnúť. No jasné, klasika, nemáme kľúč. Ja sa vám ozmiem, keď ho nájdem. Tu máme typka, dáme mu bombu. Skočíme na ňo. Tu by sa, dáme a páni, mal nachádzať nejaký rebrík, ale preto tu preskúmam. Či tu nie nejaké čestky, či tu nie sú. No je tu aký súd, to pobereme. Nebo aký ľud, však musí byť. No. A musíme nájsť veľký rebrík, no tuto je. Dáme mu jednotku. Nie to tu nie je? Dostane bombu. Dostal fajn, bombu, šiton. Jak sa patrí. Jak to má byť, tak to je fajn. Tuto. No dobre. Môžeme prejsť cez okno. Tu otvoríme dvere. Na to potrebujeme ďalší kľúč. Nie, to je tento kľúč, dobre, musíme sa dostať naspäť. Ale to nenápadne, aby nás nikto nevidel. Tak. Čavodet dostal kung fu, no je kung fu panda. Otvoríme si dvere. No čo tu máme? Takú knihu. Čestku, ale všetko. Čakal, že tu bude to trošku viacej, ne? No, tu ešte troška z toho byť, akože nič moc. Keď mám pravdu povedať. No nečakal, tak... Nejaký viac lootu. A tu sú tu len týpci, no dobre, poteší. Tuto, nás nepočujú. Tu prejdeme, tak, bomby ideme. A čo sa asi musíme vrátiť do našej bejsky Čávovi. To ste mohli vidieť v minulom videu. Asi. No áno, mohli ste to vidieť v minulom videu. Takže chodte si ho pozrieť, keď ste ho ešte nevideli. A keď chcete videá z Assassin's Creed Mirage, tak keď dáme 5 lajkov, tak instantne vydám video nové z Assassin's Creed. A pripravujem ďalšie projekty. Red Dead Redemption, ten vyjde o 2 dní. No, o 2 alebo o 3 dní vyjde Red Dead Redemption. Takže, no. A dáme a páni, už sme tuto, vrátime sa k hre. Takže už sme sa vrátili. Našim hlavným protagonistom, Basimom. Fajnovo. Je tu nejaký asasín. No. Dobrý dervis. No. Kto to je? Asasín. Áno, asasín to až káram, aj my budeme asasín, ne? Však Assassin's Creed Mirage, tak asi aj my budeme asasín. Teoreticky. Uvidíme, dúfame, že áno. A fajný obleček má. Nejak mi chajdu na sebe hodenú šatku. Má aj plášť, aby nikto nevidel, nespoznal. Tu len plášť a my len
Tak plachtu obyčajnú. To je troška rozdiel, ale nevadí. A tak nás zberie do nich týmu, asi ich je viacej asasínov. Podľa mňa viacej. Dúfam, že áno. Ináč zblázním, keď ich nebude viac. Nesmiem byť jeden jediný asasín. To je bože konec. Takže no. Nebolo by to úplne dobre. Tu tam asi Čavo dá misiu, nejakú fajnovú, zajímavú. Jak má byť? Uvidíme. No, asi možno pôjdeme niečo väčšie ukázať. Mám voľaké peniaze, fajnové. Na chlebík, fajný. Si spravíme jesť. No. Koho to tu máme? Máme tu veľkých malých potkanov. A toto je asi nejaká osada, kde bývame my. Alebo blízko od toho. Asi sa nás snažia niečo ukradnúť potkani. Na to nemajú šancu. Ako sa snažia. Myslím, že sú nenápadní. Ale to vôbec. Vidíme krásne, nádherne, fajnovo ich vidíme. A nepomôže im, že nič. Nemajú šancu. Ne, ty potkan. Takto na mňa ne, ty pes. Nemáš šancu, baracho, dostaneš hak pravý. Plný. Takže neviem, čo ste. Mám také hovadiny. Titulky sa mi čítať nestie, takže to niekomu sa nestie čítať titulky. Povedzme človeka, ktorý číta titulky. Nepoznám žiadneho, takže chill. Hej. Neviem, aký človek by mohol čítať titulky. Takže, no, uvidíme. Dúfam, že nám nedá veľkú hovadinu robiť. Ale to sme po ňom asi hodili veľké peniaze. Fajnovo. A my už asi ideme do gameplayu. Takže cutscena skončila, takže ideme niečo asi vykradnúť, uvidíme. Ideme za starú, takže troška sa s ňou asi pohovoríme, alebo ne, ja neviem. Proste na čo. No, nech sa opere. Dobre, super. No. Čo ideme robiť? Mohli by sme ísť veľký palác ukradnúť. Vykradnúť teda, sorry. No, nevadí. No, uvidíme. Čo to bude. Dúfam, že niečo fajné, zaujímavé. Nejaká fajná dobrota. To si môžeme vybrať, či ideme do Winter Palácu, alebo nechceme ísť, či sa na to nie je ready. Asi, neviem. Ideme. Ideme vykradnúť palác, prečo ne, však, lebo to zejdu, ne, však musí byť. Bez peniaz neprežiješ, ne? Musí byť peniaze, to musíme, neviem odkiaľ zebrať, ale musíme. Takže, no, trošku pobehneme. Neviem, kde sa ten palác nachádza, no ví, takže ja som chill, ja len budeme robiť to, čo ona poví. A budeme v pohode všetci. A nikomu to vadí nebude. Takže, ja som v pohode. Trošku musíme zase pobehnúť, no nevadí, no čo už. Takže ja sa ozvem, keď už tam budem. Už sme tu, tuto krásne, už sme asi tam. Uvidíme. Takže zlovili sme po rebríku a no, je tam, to je asi ono, to by malo byť ono. No jasné, že to je ono. Fajný, krásny, veľký palác, jak má byť. Taký aj je. Presne, jak sme chceli. A tak sa mi to ľúbi. Neviem prečo, ale to vôbec nevadí. A ideme vykradnúť krásny palác. A dúfam, že nezomriem ako v minulom dieli. Takže dúfam, že sa to nestane. A few moments later. No, nic ste nevideli, aspoň dúfam. Takže ideme na to, ideme vykradnúť krásny, fajnový, pekničký, divný palác. Nevadí, že je divný, ale nikomu to aj tak nevadí. Takže dúfam, že sa nám to podarí.
Až zarobíme nejaké fajné love, pretože nestem byť na mizine. Teraz, pretože nestem spať na slame. A chcem skúpiť taký fajný obleček, mal ten asasín. Takže, no, uvidíme. Tu zeskočíme do a ideme na to. Musí sa nám to podariť proste vykradnúť a sme proste dead. Ale nebudeme mať peniaze vôbec na nič. A to akože sme cooked. Docela. No, tak sa to dá povedať. A to samozrejme nechceme. Takže no, uvidíme. A ja idem už kradnúť. Za tieto dvere sa musíme dostať. Za tieto oranžové, ktoré si tam musíme nájsť kľúč. A ten Pepega má kľúč. Takže musíme nejak nápadne mu to zobrať. Tak. Kľúč máme. Asi. No teraz ho máme. A no ty ma nepočuli, dúfam. To aspoň. Ja dúfam, že nezomrem ako predtým. Takže ideme to otvoriť, dvere, takže krásne otvoríme, sme v Interpaláce, len tak pre informáciu, aby ste boli v obraze. Nikto nič tu nie je, našťastie. A ešte som umrel, nevadí, to ste si nevšimli. To zaberiem. Tak. No, uvidíme. Dúfam, že neumreme ako minule. Takže, no, uvidíme, čo stane. Tu dáme shiton, fajn, to čo minule, že umreme. To si nikto nevšimol. No takže ideme to už konečne otvoriť. No, čo tu je?